Vo väčšine bratislavských mestských častí si obyvatelia zvolili nových starostov. V 7 samosprávach ale dostali opätovnú dôveru tí úradujúci. Takým prípadom je aj staronový starosta Nového Mesta, pán Rudolf Kusí, ktorého vítam v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pomôžeme si číslami. Získali ste 9011 hlasov, čo bolo viac ako 58% všetkých hlasov. A druhého kandidáta ste porazili o viac ako 3200 hlasov. Ako si vy vysvetľujete to, že ste dostali dôveru po tretíkrát a čím podľa vášho názoru ste novomešťanov opäť oslovili? Možno ľudia videli, že je to práca, ktorá ma baví a zároveň máme v nej výsledky. Že to Nové Mesto sa naozaj mení k lepšiemu. Že je vidieť aj opravené školy, škôlky, ihriska, športoviska a veci okolo nás. A možno tiež pomohlo to, že ľudia vidia, že nás zaujíma ich názor. Že chceme, aby Nové Mesto naozaj sa rozvíjalo tým spôsobom, ako to chceme všetci. Napriek tomu, že ste starostom tretíkrát, veci sa menia, čas ide ďalej a preto sa chcem opýtať, aké sú vaše programové priority na nasledujúce volebné obdobie? Čo sú také tie hlavné body, ktoré by ste chceli naplniť? Je ich veľa. V podstate s ľuďmi sme o tom rozprávali už posledných rok a pol. Chceme konečne dokončiť rekonštrukciu škôl a škôlok. Ako už je na čase mať túto vec úplne z krku. Chceme vytvoriť nové centrum pre seniorov v mestskej časti, také prvé, ktoré bude celodenné. Vybudovať dve nové škôlky, lebo počet detí sa nám stále zväčšuje. Ak Boh dá, tak aj nové jasle. Vytvoriť komunitné centrum vyslovene pre mladých ľudí a zároveň s cirkvou na Kramároch také mládežnícke centrum. Samozrejme, hovoríme o kompletnej revitalizácii Kuchajdy a o vytvorení alebo obnovení niekoľkých parkov. Či už filiálka, alebo park pred hasičmi, ktorý je pri ľudovom námestí, park na Belovej a niekoľko ďalších. Dotkli sme sa teda problému školstva, problému nedostatku miest pre škôlkárov. Populácia stárne, takže ste spomenuli, že sa chcete dotknúť aj toho seniorského problému a vybudovať viac centier. Ja sa chcem teda ale opýtať, že čo trápi novomešťanov najviac? Pretože okrem tých demografických zmien a pribúdajúcich detí a seniorov tu máme dopravu, máme tu parkovanie. Takže čo by ste zdôraznili ako možno najväčší problém v Novom Meste? Keď sa ľudia o tom rozprávajú, tak spomínajú predovšetkým čo? Dopravu. Parkovaciu politiku. A zápchy. I keď sa pozrieme do zahraničia, tak tie naše nie sú naozajstné ešte. V meste samozrejme. No a parkovanie. To cítime stále viac. A ľudia vnímajú, že pred našimi domami je stále viac my bratislavských, ktorí ráno prídu, odparkujú auto a večer si pre neho prídu. Alebo v pondelok ho odparkujú a si pre neho prídu v piatok. A to už takto ďalej nejde. Veľká časť vašich starostovských kolegov z bratislavských mestských častí hovorí o doprave ako o probléme číslo 1, či už je to cykl doprava alebo tranzit cez mestské časti. A parkovanie samozrejme tiež odznieva veľakrát. Ten štatút, ktorý je v súčasnej podobe, nebol schválený v mestskom parlamente. Aký vy máte k tomu postoj? Viete si to predstaviť v tejto podobe, v ktorej to je, alebo zmenenej, alebo aj lokálnu parkovaciu politiku pre Nové Mesto? Základný problém je, alebo proti čomu kolegovia, najmä ja som určite rozhodne bol, je to, aby sa medzi človeka, ktorý sa zaparkovať a medzi obec nedostal nejaký sprostredkovateľ, ktorý na tom bude zarábať. Čiže žiadna komerčná firma, ktorá by získala z toho, že ten systém zavedie 20, 30, 40%. To je pre mňa nepriateľné. Máme už predsa skúsenosť s parkovacou spoločnosťou v Starom Meste a to je vyslovene príklad zlej praxe. A možno to bude diletantské, možno ľudia budú nahnevaní, lebo bude množstvo problémov, ale som za to, aby sa samospráva učila a urobila si tieto veci sama. Napokon nie sú to žiadne geniálne systémy. Spomeniem ešte záchytné parkovisko, veľa mestských častí ich potrebuje. Potrebuje ich aj Nové Mesto? A ak áno, kam by ste ich situovali? Potrebuje ich Bratislava. A Nové Mesto je súčasťou Bratislavy. Čiže ja by som ich nesituoval na koniec Nového Mesta, lebo tam nie je koniec Bratislavy. A naozaj na okraj Bratislavy. S tým, že ak teda chceme hovoriť vyslovene o Novom Meste, tak aj u nás sa dá uvažovať o odstavnom parkovisku na zhruba
konci Nového Mesta, vyslovene ako je Vajnorská ulica, tak má mesto svoje pozemky, akúsi rezervu pre dopravný podnik. A tá zdá sa nebude taká potrebná. Momentálne bude aktuálne práve parkovisko, odstavné parkovisko a tam by ľudia mohli sadnúť na električky a ísť do mesta električkou. Poďme sa teda viac venovať doprave. Nové Mesto čelí aj vysokému tranzitu ľudí v priebehu dňa. Akým spôsobom by ste chceli zlepšiť dopravu v Novom Meste? Je tu aj vlaková doprava, ktorá by sa možno dala využiť? A aké sú vízie v tomto smere? Povedzme si otvorene. V prípade vlakov je hlavným hráčom štát. Či už v podobe železníc, alebo v podobe ministerstva dopravy. Mesto, mestská časť, VUC vie spolupracovať, vie dávať isté návrhy a predstavy, ale hlavne štát musí povedať, áno, do týchto projektov ideme. A úlohou Nového Mesta a samosprávy bude zabezpečiť to, aby keď nám železnice sem dovedú tých cestujúcich, tak MHD, bicykle, trasy pre peších boli natoľko efektívne, že tí ľudia sa rozplynú v rámci Bratislavy čo najrýchlejšie a najefektívnejšie. Takže posilňovať dopravu je jedna z priorít, ktorú určite, by sme mohli do najbližších 4 rokov označiť. Developerská výstavba. V Novom Meste sa naozaj veľa stavia. Je to jedna z mestských častí, kde sa stavia najviac. V Novom Meste hovoríme aj o stavebných uzáverách v poslednom období a obstarávaní nových územných plánov. Aká je ambícia do budúcna v tejto oblasti? Viete, keď sa už veľa stavia, tak musíme si spomenúť, že väčšina týchto projektov je vlastne akýmsi refrešnutím projektov z roku 2007, 8, 9, ktoré sa utlmili, keď prišla kríza. A tieto projekty sú zväčša nejako prepracované, zväčša sú menšie, menej zaťažujúce, len teraz sa ukazujú z papiera aj do tej reality. My máme za to, že v niektorých častiach Nového Mesta by sa nemalo vôbec stavať, alebo len minimálne, pokiaľ nebude iná cesta. A preto chceme napríklad Kramáre, ktoré si myslíme, že je viac menej už vytvoreným architektonickým dielom, ktoré sa skladá z viacerých štvrtí, pokryť aspoň väčšinu časti Kramárov a stavebnými uzáverami a zároveň územnými plánmi zón. To isté v prípade menších štvrtí, ako je Bielý kríž, Dimitrovka, Mierová kolónia a tak ďalej a tak ďalej. A zase myslíme, že niektoré štvrti sú tak jednoznačne dotvorené, napríklad Tehelné pole, že by tam už nemal nikto vymýšľať s výstavbou, napriek tomu nás občas ešte niekto prekvapí. Kde je podľa vás, v ktorej časti Nového Mesta je najväčšia nespokojnosť možno tých lokálnych obyvateľov s tou výstavbou? Ako to vy vnímate za posledné dve volebné obdobia? S čím ste sa stretli s takým výrazným odporom ľudí? Ľudia to najcitlivejšie vnímajú podľa mňa na Kramároch, v časti na Kolíbe. Ale tam zároveň vstupujú do povedzme celé tejto témy aj rozprávanie o tom, že teda pred 10, 15, 17 rokmi bola obrovská výstavba. A veď vieme, že sa zastavil celý kopec na Kramároch. Teraz je tá výstavba utlmená, respektíve darí sa nám to, že zo 4 projektov, o ktoré je záujem a sú vypravené projekty, realizuje sa iba jeden. Ale aj to je veľa. Čomu rozumiem? My sa zároveň snažíme, aby tie projekty, ktoré ľuďom vadia a neprinášajú nič do územia, teda iba ďalšie bytovky, sa možnosti zmenili. Povedzme, bolo fajn, že sa nám podarilo, že namiesto bytovky sa na Kramároch stavia parkovací dom. Radi by sme, aby sa ešte ďalší postavil, lebo to je niečo, čo je potrebné. A tiež ľuďom vadila veľmi výstava v Dimitrovke, kde sa postavili 3 vežiaky, ktorým sa zvýšila počet obyvateľov v štvrti o 50%. Faktom je, že povolenia boli ešte v minulosti a nám sa podarilo ich zosekať asi o 1/3. No a takou veľkou výstavbou je Brownfield na Račianskej ulici. Na druhej strane tie projekty mali povolenia z minulosti, kde sme my dokázali sa dohodnúť s vlastníkmi novými a povedať, dobre, tak nie 42, ale maximálne 12. Nie 29, ale maximálne 12 a podľa možností menej. Na Sliackej takisto. Nie 23, ale naozaj taká výstavba, ktorá je normálna. Teraz sa akurát dokončuje.
Keď ste spomenuli Račiansku, tak v blízkosti Račianskej, o ktorej ľudia veľa diskutujú aj na sociálnych sieťach, na internete, je aj areál starej železničnej trate a stanice Filiálka, o čom sa tiež veľa diskutuje. Aký máte vy postoj k obnovení tejto stanice? Ja tam bývam. A ja o Filiálke počúvam roky. Roky a vieme, že to je téma, ktorá myslím, že aktuálna od roku, tuším, 1984. Takže beriem to tak všetko s rezervou. Áno, asi by bolo vhodné, aby sa Filiálka obnovila. Áno, je nevyhnutné, aby išla pod zemou. Áno, nie práve v tej lokalite, kde je teraz tá stará stanica, ale trošičku inak, pretože tam sa nemajú tí ľudia kam rozptýliť. Vieme, že Račianske mýto relatívne ďaleko, Trnavské mýto je relatívne ďaleko, čiže treba ju premiestniť. Ale na prvom mieste musia povedať železnice a štát, ideme do toho. Ten priestor je tam obrovský, to rozloženie pozemkov a vlastnických pomerov je asi rôzne, ale čo v tej obrovskej oblasti môže vlastne mestská časť urobiť, aby to bolo kultúrnejšie, aby to bolo príjemnejšie pre ľudí? Pozrite sa, mestská časť teraz získala pozemok, ktorý patrí mestu, máme ho zverený a vytvoríme tam príjemné zelené prostredie. Spravili sme tam prechod, čo to bolo 4 roky dohadovania so železnicami, pretože tie nechcú podobné prechody cez železnicu. No a aspoň o toto územie sa pravidelne staráme. Sice nie priamo, ale prostredníctvom organizácií, ktoré pracujú s ľuďmi bez domova. Takže aj teraz ho akurát vyčistili, aby tam bolo čistejšie a lepšie. No a komunikujeme so železnicami, aby ak naozaj celý ten projekt výstavby Filiálky bol ďaleko, aby sme sa mohli starať o časť tých pozemkov, aby boli čisté, zelené, bezpečné a krajšie, než sú teraz. Na záver mám pripravenú otázku smerom k spolupráci v miestnom zastupiteľstve. Zloženie parlamentu sa značne obmenilo. Ako vy vidíte spoluprácu s novým poslaneckým zázemím do budúcna? Viete, ja myslím, že predvolebná kampaň už skončila, čiže kvákaniny by mohli skončiť takisto. A všetci sme tam preto, lebo chceme niečo pre nové mesto a pre novomešťanov spraviť. 4 roky sú krátky čas, takže treba sa pustiť do práce čo najrýchlejšie. V tom prípade vám želáme všetko dobré, aby sa ciele naplnili a aby boli novomešťania po 4 rokoch spokojní. Ďakujeme, že ste nás navštívili. O tom, akým smerom by sa v najbližších rokoch mala ubrať mestská časť Bratislava Nové Mesto, nám dnes porozprával jej trojnásobný starosta Rudolf Kusy.